Takže čaute ľudia, zdraví vás Anzo a vítam vás pri nových let's playoch na Minecraft. Takže dúfam, že sa vám moje videá budú páčiť. Lajkujte, dislajkujte, odberajte. A prosím vás, berte to, že som začínajúci let's player, takže to bude zatiaľ trošku blbé, ale ja sa rozpracujem. Keď ste sledovali Minecraft, hrám nejaké 4 roky. Nejaké 4 roky, potom mám 12, no už mi ťahne na 13, mám 13 za nejaké za mesiac. Natáčam to 12.4.2012. 16.24, videa budú mať maximálne nejak 15-16 minút. Zatiaľ, kým sa mi nerozbehnú lajky. Sa mi rozbehnú lajky, tak videa budem točiť aj hodinové, to je jedno, len potrebujeme sa rozbehnúť. Takže vytvoríme si nový svet, toto som len skúšal. A potom som videl, že som nenahrával, tak zase musím ísť znova. Vytvoríme si svet, bude sa volať YouTube. Dáme si seed napríklad. Sklenička. Chvíľku počkáme. Ja ospravedlňujem sa za lagy. No, dal nás to v džungli, keby ste chceli seed, kde vás to dá do džungle, tak napíšte sklenička. No takže si vyťažíme nejaké drevo. Naťažíme si nejak 20 dreva. Nejak 20 driev, to mi stačí na začiatok. A chcel by som nájsť ten Creeper Sandstone. On alebo neviem kedy svieti. A ja si myslím, že to je spawner na creeperov, ale neviem. Ako vidíte, stromy nechávam vo vzduchu. Stromy nechávam vo vzduchu, je to väčšia halúz. Pani parka, a hlavne to džungle, keď mám trikapitátor, tak tento strom už je dávno vyťažený. No, nebol by, lebo ešte by som nemal sekeru. Epické, som epický. Je epic. Toto je epic. Toto je epické. Fakt, že epické. Fakt, že epické. Fakt, že epické. Ste nejak... No neviem, koľko vyťažím ešte. Doťažím toto a môžeme začať. Ja to vždycky začínam tak, že nečakám. Vyťažím si jeden drevený krompáč, si vykraftím a už nič iné. Potom si s tým dreveným krompáčom vyťažím kamene a z toho si vytvorím kamenný krompáč. A potom to už nechám len tak. A môžem to urobiť aj takto. No, to džunglové drevo mi dáva takéto červené. To je dobre vedieť. A keď nás to spavnulo v džungli, tak blízko pri spavne by sme mohli mať aj dom niekde, nie? Postaviť si. Alebo nie, ja si radšej stávam ďaleko od spavnu, ale neviem, keď nás zabijú. Neviem, či sa to dá vytvoriť, že keď nás zabijú, aby ma to spavnulo v mojej posteli. No pri mojej posteli. To asi keď sa vyspím, tak ma to tam dá, ja neviem. Na to som už zabudol presne. Na singleplayeri ma ešte ani nikdy nezabili, lebo ja hrám radšej taký štýl, že proste peaceful hrám. Niekedy väčšie si pustím Minecraft, tam si potom pustím si tam príšerky nejaké.
A pohode, kľudne si ho hrám bez príšeriek. Proste som lama. Železo kokos. To je dobre. A škoda, že nemám kamenný krompáč. Ponevač nechcem napodobňovať Minecraftáka. A vôbec neviem, či niečo vidíte. Ak nič nevidíte, tak čakajte. Poviem, či mám jas. Mám jas. Ak nič nevidíte, tak sa akože fakt, že ospravedlňujem, ale inak to nejde. Ja to potom skúsim nejak nastaviť. Alebo sam X-Ray, tam sa nastavím Light Vision a mám to, budete vidieť bez tročiek. Som povedal, že by tak chcem točiť tak 9, tak 15 minútové. A teraz úplne som zabudol, koľko natáčam. Ale ja to pri najhoršom by som to spojil. Tak, čau zatiaľ. Takže, čaute, zase som späť. Ja som len pozeral, akú má to video zatiaľ kvalitu. Zatiaľ som pozeral, lebo som sa nestopoval čas, tak som si nastavil na mobile stopky. Pozeral som, koľko to zatiaľ má. Malo to nejak 6 minút približne. A stopky som si nastavil a každú chvíľu sa len dívam a čakám, kým tam bude 8 minút. Lebo ak som povedal, videa musia byť 15 minútové. Takže skúsime sa nejako dostať hore. Gitara je fakt, že hnusná. Fakt, že hnus. Gitara je hnusná. Gitara je hnusná. Ale nie. Teraz sa trošku nechal uniesť, lebo som si neuvedomil, že natáčam, tak som si spieval. Aspoň vidíte, že by do mňa žiadny spevák, nejaký extra špeciál nebol. Banzaj! Tam manga. No, doťažíme tento strom a dneska, keď za chvíľu už fakt, že musím končiť, tak si postavíme aspoň taký menší príbytok. No, ešte nahrávam, dobre. Teraz som spomenul, keď som pozerali na let's play, ktorý sa volal Matiáši asi prdnú. Prišla tam jedna let's playová sestra a povedala Matiáši asi prdnú. A prdla si, počul som to. Takže let's play nebolo nič, tak to potom zrušila, ale na YouTube to dal, to je tiež magor. No, musíme nájsť nejaké miesto, kde si postavíme barák. Chcel by som to niekde tuto pri tej džungli. Ovce, jo, kokos, hneď ovce. Presne 3. No 4, tak s neuhynou mi bojeť. Jo, dropla vlnu. Dropneš mi ju, ty svinia, no, heď preto. Jo, začíname, ale už máme vlnu. To je epické. Zabijeme tieto prasiatka, kvík. No už natlačam 3 minúty odtedy, to dosť dlho dosť rýchlo to beží. Ale hovorím, že sa musíme najprv rozbehnúť. Až potom môžeme dať nejaké epické hodinové diely, potom budem robiť aj také menšie let's playe. Vykianike fungáči, Neviem, čo mám vôbec hovoriť. No, takže teraz zabijeme Videli si, jak bežalo? Koko.
No, ty budeš bežať, ty svinia. Nebude. Nie, ja to meso tvoje... Kokos, to je retardované. Ešte, že mám toľko toho dreva. Začalo mi to úplne lagovať. Počkajte, za chuť som späť. No, takže už som späť, už to určite viete, trošku som sa presunul z miesta a lagovalo mi to, lebo neviem, čo som stlačil, F1 a to mi zastaví hru. To mi v podstate zastaví natáčanie, to mám nastavené tak. Oh, epic. No, nezastaví, začne mi to úplne sekať. No a rozbila sa mi sekera. No, toto vypadá celkom slubne, vieš, že nie je nič moc začí. Kokos, to je dobrá rovinka. Takže náš dom bude presne tu. Takže. A prvý dom by mohol byť taký menší. Takže ja nie som vôbec náročný človek. Akurát tak na luxus. Matiáši, ja si prdnú. A navyše ja som si na jednom single playeri som si postavil úplne epický veľký dom a už som ho tam nemal čo dávať. Prvý bude taký maličký, bude tam posteľ, nejaké čestky na začiatok. A navyše ešte neviem, či v tom budem pokračovať, pretože to všetko záleží na vás. A napíšte mi, či mám hrať s texture packom a keď takže mám hrať, tak s akým. To by som bol veľmi rád. Matiáši, ja si prdnú. Je to dosť vysoké, dobre. No, tak už budeme asi musieť za chvíľu končiť. No, za minútu. Neviem, čo vám hovoriť, sa pozerám na tie stopky, kedy bude dobrý čas. No, takže teraz staviame dom. Dneska sa skúsim ešte stihnúť vyspať, ale neviem naisto. Takže rýchlo si vykraftíme posteľ, vyspíme sa a počas spánku nie, počkám pokým mi dokončia sa stopky. A to je od teraz presne za minútu. Teraz si to dáme sem. Tak, ešte si tam radšej peaceful. Keby náhodou. No, takže čau ľudia. Uvidíme sa pri ďalšom dieli. Čau.